a Štúrajster. A páni nedostali mikrofón, tak dovolím si, že vám ho budem podávať. Vy viete vôbec, že ste takí vzácni a vedia to vaše pani manželky, že by si vás mali ceniť a poriadne hýčkať, aby sme vás mali čo najdlhšie a aby ste dokázali mladých ľudí učiť ten autentický folklór? Či som taký, no tak ale roky to robím a s radosťou, takže neviem. Manželka si to určite cenila. Niekto kričí, že aj on. Pán Pančík, my keď sme sa predtým rozprávali, povedali ste, len nech sa vás neopýtam na školu a na vysvedčenie. Prečo? Jo, lebo ja som skorej ukončil školu, ja som skorej učivo pochopil, tak som v apríli už na Salažišov. 14-ročný. Takže vám nemôžem povedať, že aké vysvedčenie bolo. No, tak za to sa. Ale myslím si, že ten život vás naučil asi viac ako celá škola. Že život vás naučil viac, ako by vás naučila pravda, škola. Že to každýho si myslím. To Jurko Malý vie povedať, že to je život, keď som mu vravil, že by nestával zavčasu, že by nebudil starku. No ale že čo už je, že je to život. Ale tak potom ani Jurko by nemusel chodiť do školy. Tak. To boli iné časy, tak bolo. Tento život tak nenaučí, ako ten folklórny, ktorý bol kedysi? No, tak. Ale keď sme pri Jurkovi, ja som hovorila, že máme tu teda nositeľov tradícií, ale vy ste si priniesli aj mládež, krídla. Sú to chlapci, ktorí budú pokračovať v tom vašom umení? No tak zatiaľ pokračujú a dá sa povedať, že akože veľmi dobre. Musím ich pochváliť a prajem im to, aby im to vydržalo veľa rokov. Aspoň tak ako mne. Dámy a páni, celý tento program Korene a krídla je o prepájaní tých nositeľov tradícií s novými mladými ľuďmi, ktoré tie tradície ďalej šíria. A preto sa v tom prvom alebo druhom predstavení predstavia nielen páni z Čierneho Balogu s mladými pokračovateľmi, ale aj folklórny súbor Poľana z Brna. Užívajte si to. Ďakujem.
A můžeme my, Češi a Slováci, spolaní z Brna, se vám pokusit zatancovat po balocky tak, jak umíme my? No, pokiaľ to bude tak, ako si to my prajeme, hádam, tak by ste aj mohli. Ak nie, tak bude kuca paca.